len 3 minúty od Auparku a sme pri tomto úžasnom dome. Tento skvost, ktorý mám pre vás dneska pripravený, je Plum Residence, kde sa štýl spája s komfortom. Poďte sa so mnou presvedčiť, že dnes sa ešte robia kvalitné novostavby. Volám sa Michael Moroz a so spoločnosťou Equilibrio Real vám dneska predstavujeme tento úžasný dom, ktorý som presvedčený, že sa vám bude páčiť. Počkať, sme 3 minúty od centra a tu nie je počuť absolútne žiaden hluk z centra? Zvláštne. Nevadí. Každopádne, táto novostavba sa predáva v stave holodom, takže si budete môcť urobiť ju celú podľa vlastného štýlu a gusta. Už sa na to tešíte? Poďte sa so mnou na to pozrieť. Dvojgaráž pripravená pre dve veľké autá s prípravou na elektronabíjačku a dokonca táto brána bola robená na mieru a môžete ju ovládať aj s vlastným smartfónom. Dobre. A tu v tejto zadnej časti máme technickú miestnosť so všetkými predprípravami a dokonca je tu aj predpríprava na tepelné čerpadlo, ktorú máte takisto v cene domu. A v tejto časti, no napríklad šatník, sklad, trucovňa, už ako vy uznáte za vhodné. A idem radšej výťahom. Krásne veľká priestranná obývačka s kuchyňou. Krb, už si predstavujem tie zimné večery, paráda. S výstupom na terasu. No, tak teraz je to naozaj len výstup, ale predstavte si anglický trávnik, veľká terasa. Sen. A všimnite si ešte jednu zaujímavú vec. Dom je rozdelený prakticky na verejnú časť a súkromnú časť. Súčasťou prvého podlažia je aj táto pracovňa a kúpeľňa, ktorá je naozaj veľká a môžete si tu urobiť čokoľvek, ako len budete chcieť. No ale keď tak rozmýšľam, jedna kúpeľňa je dosť málo na taký veľký dom. Ale máme tu ešte jednu. Opäť krásne veľká kúpeľňa, v ktorej si zaručene ľahte obíjať nebudete. Pekné, vzdušné, priestranné. Pozrite sa na tie jednotlivé detaily, koľko je tu zásúviek, krížové vypínače na svetlá, predpríprava na elektrické žalúzie. No proste všetko bolo robené tak, aby tu bol zabezpečený maximálny komfort. Šikovný pozemok, 5 vlastných izieb, 2 kúpeľne, vlastný výťah, dvojgaráž. To všetko môžete mať už dnes. Už teraz sa teším na nového majiteľa, ktorý bude vlastniť túto parádu. Vidíme sa na ohliadkach.